Sme na dostihoch, preteky koní, kto bude rýchlejší. Len tú osobu poznám, tuto predo mňou. Vidno, že tu veľa ľudí. Toto je taký areál kuchyni. Aj tu je niekto. Tak. A tam je pretekárka. Trocha pomaly cvála do cieľa. Kôň dokonca živý. Tu si vyrábajú nejaký strom drevený z prútikov, to im narastie vrba. Tak, a tam je zase pretekárka. Tuto diváci. Jedna diváčka, ďalší diváci. Títo sa tu usmievajú. Keby nemali uši, tak okolo celej hlavy. Tak, to je kuňo. Joj, a toto som zase ja. Aha. Milan Presta robí Kuk. Neviem, čo sa im nepáči. Moje komentáre. Za chvíľu budú v cieli.